dnešnom videu by som s vami chcela pozrieť trošku viac na tému Bible study, alebo inými slovami štúdium Biblie. Možno nejaké tipy alebo nástroje, ktoré mne osobne pomáhajú, keď študujem Bibliu. A zároveň tento týždeň mám poslednú skúšku v škole a zápočet, takže mám z toho radosť, zároveň mám rešpekt, lebo potom ma už iba čaká obhajoba a štátnice. A ja úprimne neviem, čo mám od toho čakať, takže sa trošku iba modlím a dôverujem Bohu, že to dopadne dobre. No a tak, takže tento vlog bude taký trošku viac štúdijný, ale verím, že to bude dobré. Aktuálne som v centre a idem na brunch s jednou slečnou, ktorú som oslovila len tak, proste na internete. Povedala som si, že páči sa mi, akú tvorbu má, páči sa mu, ako sa vyjadruje, aké má hodnoty a tak. A som si povedala, že poďme spolu na brunch. So, ideme. Nečakala som zimu, ale ten výhľad to kompenzuje. Spolu ideme pozrieť do toho Nama podniku. Je novo otvorený, takže som zvedavá, aké to bude. Takže sme si dali nejaký chlebík s farmárskými vajíčkami, cappuccino a potom máme lievance s ovociem. A to sú vlastne matcha lievance. Dosť dobré. Ideme do Building Store. Mne sa to, že ja by som si to strašne dala, ale ako stojí to koľko? No veď práve, že to stojí strašne veľa. A pozri, koľko ich tam je, nie? Tam máš. Jedna z vecí, ktorú nedávam na kabinkách, je to, keď to tam takto presvíta vonku. Ako prečo? Ale dnes sme si povedali, že sa mečneme a vyskúšali sme túto sukničku, ktorá je v berške. Nie je ani úplne dlhá, nie je ani úplne krátka, ale mám pocit, že to dáva vibe. Akože toto sme sa nejako mečli úplne random dnes s týmito vrchmi, ale ja si hovorím, že to vyzerá veľmi dobré. Podľa mňa také elegantné, že úplne dobre to vyzerá. Aktuálne idem z brunchu, idem si zacvičiť do Next Move a idem za kamarátkou, takže mám z toho radosť. Brunch dopadol na 11:10 a som rada, že s tou holčinou budem aj v kontakte. Takže bola som behať, potom som zdvíhala váhy a teraz mám taký trošku hit, to znamená, že idem 3 cviky po 5 krát za sebou. Musím povedať, že človek si trošku siahne na svoje dno, potom znova pôjdem váhy a pak už iba pôjdem hit. Dnešný verš je Žalm 40, verš 1. Tužobne som očakával na Hospodina a naklonil sa ku mňa a počul moje volanie o pomoc. A potom Žalm 46, 1. Boh nám je útočiskom a silou a pomocou v súženiach nádejnou veľmi dokázanou. V skratke nám tieto verše pripomínajú hlavne to, že ak sa necítime dobre alebo bojujeme a potrebujeme pomôcť niektorými vecami v živote, takže môžeme bežať k Bohu, že On je našim miestom, kde môžeme hľadať odpovede, kde môžeme hľadať pomoc, kde môžeme hľadať porozumenie, ktoré veľmi veľakrát akože žiadame a možno nenachádzame, a že On nám pomôže, lebo On počuje náš hlas, keď na ňo voláme. To je úplne milá pripomienka, lebo niekedy podľa mňa na to zabúdame a jo. Inak v poslednej dobe som trošku začala riešiť viac tému modesty a verím, že čoskoro sa o tom pobavíme, ale teraz by som vám chcela iba ukázať taký môj malý úlov, ktorý som našla v berške, a je to táto suknička čierna s krajkou na konci, ktorá je taká trošku jemne pod kolena, ale hovorím si, že je ľahko kombinovateľná k rôznym outfitom, či už napríklad obyčajnému bielemu tielku, ktoré je podľa mňa másta v každého šatníka, alebo k balerinkám, mokasínkám, alebo dokonca si k tomu viem predstaviť aj flip-flopy a môže to vyzerať fakt dobré. Ešte predtým, než odídem, tak som si povedala, že s vami pozdieľam dôvod, prečo ja študujem Božie slovo a akú hodnotu to dáva mne. Lebo verím, že veľmi veľakrát možno v živote robíme aktivity alebo veci, ktoré nevieme, prečo robíme a potom máme pocit, že nás nenaplňajú, že nám nedávajú zmysel a skôr či neskôr s nimi prestaneme. A preto je veľmi dôležité si na začiatok dať odpoveď na otázku, prečo to robím. A pre mňa touto odpoveďou je to, že viac poznávam Boha Otca, viac poznávam jeho charakter, mení ma to, učím sa viac chodiť v láske a úprimne obohacuje ma to, dáva mi to odpovede a verím, že to buduje aj v mojom srdci vieru, lebo viera prichádza z počutia a to z počutia Božieho slova a tým, že vy ho študujete a idete do hĺbky, tak to mení aj váš charakter a vaše srdce. A prvá z vecí, kde som ja začínala, keď som spoznávala Pána pri štúdiu Biblie, tak bola nová zmluva. Verím, že nová zmluva je práve dôležitá kvôli tomu, že
tam je príbeh Ježiša a ak človek nepozná Ježiša, tak nevie pochopiť ani možno tú starú zmluvu, ktorá je veľmi veľakrát možno náročná na to čítanie, keď je niekto ešte len začiatočník a tak. A verím, že práve v Ježišovi sa dokonalo ukazuje charakter a to, aký je Boh Otec a že sa môžeme z toho veľmi veľa naučiť, či už len tým, že sa pozeráme, ako žil, ako sa správal, ako pristupoval k iným a tak. Druhá z vecí je podľa mňa veľmi dôležité, že keď začínate, tak si dať napríklad nejaký topik, nejakú tému, ktorá vás zaujíma, či už napríklad láska, odpustenie, Ježiš, alebo napríklad môže to byť aj Duch Svätý a rôzne ďalšie veci. A normálne si to napríklad zapísať do nejakého diára, do tabletu, kdekoľvek a potom ísť napríklad na internet. Ak sa neorientujete veľmi v Biblii, tak napríklad prísť, napísať na internete, že biblické verše na tému. Potom vy zoberiete to, že si ich prepíšete do toho diárika alebo tak a môžete si ich potom kontrolovať s Bibliou alebo tak. Ďalšia z vecí, ktorá by vám mohla pomôcť, tak je aplikácia Bible, kde nielenže nájdete preklady rôznych Biblií, ktoré si tam navolíte, ale tiež tam máte možnosť ísť do vyhľadávania, napísať nejakú tému, ktorá vás zaujíma, preskrolovať sa a nájdete tam napríklad niekoho skúmania alebo niekoho Bible study, ktoré si tam odložil a poskytuje to takto ľuďom napríklad náhľad do nejakej témy, už to tam máte predpripravené, takže si to môžete prepísať alebo rovno otvoriť v tej aplikácii a je to taký malý nástroj alebo pomocník pri Bible study. Štvrtá z vecí je podľa mňa aplikácia Blue Letter Bible. Ja to veľmi rada používam. Je to iba v angličtine, takže ak má niekto s tým problém, tak to mi je ľúto. Ale verím, že to je veľmi bohaté, keďže tam nájdete aj rôzne grécke alebo hebrejské slová, ktoré si potom môžete rozkliknúť, zistiť ich význam, nájdete na nich aj synonýma, zistíte, či sa to slovo objavuje napríklad v Biblii 10-krát alebo miliónkrát, alebo v akých kontextoch. A je to fakt také obohacujúce. A posledná z vecí, ktorá mne ešte v poslednej dobe pomáha, tak sú také materiály, ktoré som našla asi tak pred 2-3 mesiacmi a úprimne dodnes si ich často otváram a študujem, keďže je tam text, potom sú tam rôzne biblické verše a tiež je tam vlastne časť, kde si človek môže vypísať rôzne poznámky alebo zodpovedať na otázky, čiže je to také interaktívno-edukatívne a úprimne sú tam rôzne témy. Ja som práve na 7. lekcii z 9, takže už to je skoro u konca, ale zároveň je tam toho ešte veľmi veľa predo mnou. A je tam napríklad téma príbeh Biblie, krst, vzťah s Bohom, modlitba, alebo napríklad viera, zodpovednosť kresťana, alebo to, ako má kráčať kresťan. A úprimne ja si to ukladám, ja sa to učím a musím povedať, že tento materiál je fakt dobrý, takže ak by ste chceli k nemu prístup, tak mi môžete napríklad napísať do DM, ja vám to pošlem na e-mail alebo tak. Posledná z vecí, ktorá mi pomáha, tak je napríklad študijná Biblia. Sú rôzne študijné Biblie, či už slovenské, anglické alebo tak. Ja konkrétne mám doma Dejka, on vyzerá asi tak, že je to veľká tehla. A je tam vlastne text, sú tam rôzne vysvetlivky, či už vpredu, vzadu, sú tam rôzne odkazy a je to fakt také edukatívne, že sa tam niekedy zahľadím na jeden verš a zrazu tam zostanem 30 minút a ani neviem ako. Takže tak. No, ja už som skoro hotová. Dala som si rýchlo sprchu, keďže som cvičila a potom som si skúsila zatočiť nejakú natáčku tu nahore na hlavu. Ale ja si myslím, že keď bude trošku vyššia vlhkosť vonku, tak to hneď aj spadne. Ale o tom to nie je, lebo ja si aktuálne idem presunúť na USBčko poslednú prezentáciu v mojom školskom roku. Guys, potom sa budeme učiť na obhajobu a na štátnice a ja mám z toho mega radosť, lebo už je skoro za mnou celý bakalársky ročník. Guys, ja nechápem, lebo ja som akože podľa mňa prešla na vieru a na moje modlitby, lebo ja kebyže sa nemodlím a neďakujem Bohu a nemám ho po svojom boku, ja by som podľa mňa už skončila niekde na psychiatrii, lebo ja presne tieto tu veci príliš overthinkujem alebo príliš riešim a veľmi mi na tom záleží a tak, takže som rada, že som sa mohla trošku tak ako keby uvoľniť a celkovo, že sa môžem v tomto spoliehať na Boha. Takže ideme si nahrať poslednú prezentáciu za celý môj školský rok. Dnes ju idem obhájiť, urobiť skúšku a potom pôjdeme na Slovensko, lebo dnes ešte potrebujem pobaliť a zajtra odchádzam skoro ráno. Takže dnes bude taký trošku zaujímavý. Moje balenie zatiaľ vyzerá nejako takto. Dal som tam nejaké potrebné veci, nejakú skincare, nejaký make-up, ale stále tam ešte toho veľa chýba, tak dúfam, že sa tam zmestím, lebo zatiaľ to vyzerá nádejne, ale nechcem hovoriť hop, keď som ešte nepreskočila, takže tak. Nech si hovorím, že si so sebou ešte vezmem nejaké materiály na štátnice, lebo nebolo by od veci sa do toho aj pozrieť. Ale jak sa poznám, tak sviatky budú také, že budem úplne všade a nikde. Zároveň budem si užívať prítomnosť svojej rodiny, keďže ich vidím raz za niekoľko mesiacov. A pre moje svedomie si zoberiem tie materiály, ale realita bude podľa mňa taká, že sa do nich pozriem raz a aj to
pochybujem, že sa stane. Takže dúfam, že to bude viac ako raz. Aspoň tak 2-3 krát by bolo fajn. Že by som si prešla aspoň jednu otázku. Moje dnešné raňajky sú biely jogurt, čia semienka v podobe pudinku, potom je tam banán, arašidové maslo a vločky. Ja? Nejdeš hore? Trojka. Look at this. To vyzerá mega dobre. Áno. No, takže ešte predtým, než pôjdem do školy, tak som skočila na mini kafíčko a taký mini shoot. Milujem to, jak vlastne sa hambím, ale potom, jak som s tebou, tak sa uvoľním a potom môžem robiť čokoľvek a je mi to totálne jedno. Že keď sme v tom tak spolu, tak Áno. to nie je vôbec trápne. No, takže tu dnes prebehal náš photoshooting a aktuálne si ideme urobiť ešte také mini videjko na kamerku. Dúfame, že to bude stáť. Šnakis. Počkaj. Aké máš z toho pocity? Fakt, že je dokonalé. Ja milujem karamel, takže... Takže 11:10? Áno, poď to ty ochutnaj. OK. Že je dosť dobré. Tá chrúbka? Tak to chrumká úplne. Tak to je Ňam. mega dobré. Za mňa ďalšia z metód, ktorá vie byť veľmi nápomocná, tak je metóda SOAP. Každé písmenko nesie nejakú myšlienku, ktorá vás prevádza počas celého štúdia Biblie. Ja som si veľmi dávno vytvorila takéto PDF-ko, kde okrem teoretickej časti je aj tá praktická. A musím povedať, že sa k tomu veľmi rada vraciam a chcem vás iba pozbudiť, aby ste to vyskúšali. No, náš mini-shooting už skončil, teraz utekám rýchlo do školy, lebo mám zápočet a zároveň skúšku, takže som zvedavá, ako to dopadne. No už sme doma, ja si idem urobiť nejaký obed, podľa mňa to bude niečo úplne rýchle, keďže neskôr som pozvaná na Bible study a som zvedavá, že aké to bude. Zároveň som skončila školu na výbornú, takže mám z toho mega radosť. Zároveň si hovorím, že to uzatvorilo nejakú etapu v mojom živote, 3. ročníka, ale viem, že to otvorilo etapu bakalárky, štátnic a tak, takže som úplne v takom očakávaní, že čo ma to naučí, čo mi Boh ukáže, alebo ako ma tým prevedie, takže uvidíme. A zároveň som si uvedomila, že dnes by som chcela byť taká trošku pokojnejšia ku koncu večera, keďže idem na Bible study a chcem si to užiť. Som zvedavá, že aké bude slovo, lebo som tam dlho nebola. Na takom ako keby osobnom, lebo väčšinou ja mám Bible study v stredy, ale teraz to bude také, že niekto iný bude mať, takže sa mega na to teším. A takže uvidíme, že čo to prinesie a jo. Za mňa jeden z najlepších snackov, ktorý existuje, tak je kukuričný chlebík s arašidovým maslom, štipkou soli a banánom. No, toto je môj fitík na večerné Bible study. Zobrala som si legíny a túto tú cozy mikinku, ktorá je fakt teplá, takže bude to také odpočinkové. Inak jedna z vecí, ktorá je podľa mňa veľmi dobrá pri Bible Studies, tak je mať nejaký zápisník, pero, do ktorého si to môžete zapisovať, zvýrazňovať, lebo tak sa vám to lepšie pamätá a zároveň Bibliu aspoň takúto, aby ste vedeli si to aj takto dohľadať, dolistovať. A je to úplne iné, ako keď to hľadáte online a tak. Hovorím si, že je ideálny čas na to uzatvoriť aj vlog, keďže netuším ani kedy prídem domov a zároveň sa budem ešte baliť, možno variť niečo na zajtra, keďže moja cesta domov trvá okolo 8 až 9 hodín, čo je mega veľa, ale to vôbec nevadí. Kľudne nechajte nejakú spätnú väzbu alebo čokoľvek máte na srdci, tak to zdieľajte a zároveň dnešné emoji bude takéto. Dúfam, že to nájdete v klávesnici medzi emojis a zároveň, ak by ste chceli do budúcna nazdieľať možno takéto rôzne materiály, či už SOAP metódu alebo ďalšie, tak mi kľudne dajte nejakú spätnú väzbu aj na to, aby som vedela možno niečo vymyslieť a nazdieľať vám to a tak. Lebo väčšinou na tom pracujem off-screen a úplne je to pod povrchom, vôbec to nezdieľam, nie je to publikovateľné zatiaľ, ale verím, že možno niekomu z vás by to mohlo pomôcť, takže ak máte o to záujem, tak vám to kľudne pošlem. Takže